Vitajte opäť pri novom videu, kde sa samozrejme pozrieme na ďalšiu informáciu o Facebooku, respektíve v rámci témy sociálne médiá, ktoré máme tému v rámci mesiaca jún. A samozrejme v rámci teda tohto mesiaca sa pozrieme na nové informácie, ktoré vám predložím z knihy, ktorú práve teraz čítame. Takže stále sme v kapitole, nová kapitola, nový začiatok, kedy sa budeme zaoberať sociálnymi sieťami už v tretej kapitole, ktorá má názov a ten názov si onedlho povieme. A samozrejme tou rutinou začíname, takže vás poprosím urobiť dva významné kroky, ktoré sú pre vás výhodné, a to vie dať odber na kanál Strom poznania, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. A druhým krokom je, že môžete sa pripojiť do skupiny na Facebooku, ktorá má názov Príbehy FB, kde môžete voľne komunikovať so mnou, ale aj s ostatnými členmi skupiny Príbehy FB. Verím, že táto skupina vám ukáže niečo nové, čo ste možno že predtým nevideli, nevedeli, a ja verím, že táto skupina raz tak porastie, že bude tam mať možno 1000 členov a 1000 a viac, hej, aby sme boli v obraze. Samozrejme i vy ste pozvaní aj pridávať príspevky, čiže vy môžete byť aktívni v rámci skupiny Príbehy FB, a čo si budem veľmi, veľmi a hlboko ceniť. Takže sme v kapitole sociálne siete a internet, kedy hovoríme o novoznikajúcich sociálnych sietí v tom období, kedy vznikal The Facebook, alebo potom neskôr Facebook, alebo neskôr spoločnosť Meta, ktorá združila tri sociálne siete, ktorou sú Facebook, Instagram a WhatsApp, kde môžete si všimnúť, že nadobudla nejaký ten monopol v rámci spoločnosti. V súčasnosti pod nadpisom tejto kapitoly je Každý pre koho sú najdôležitejšie len peniaze, chce mať z toho podiel. Ale čo som chcel ešte povedať, že v rámci teda tých nových sietí sa teraz troška pozrieme na sociálnu sieť MySpace, kde si môžeme všimnúť informácie, ktoré vám tu v súčasnosti predložím. Tak, a čo čítame? Čítame knihu od Davida Kirkpatricka s názvom Facebook Effect, ktorá je veľmi zaujímavá, rozpráva o príbehu Facebooku, kedy rozpráva o tom, že ako Facebook začínal, akým spôsobom sa vyvíjal, samozrejme spomínajú sa tu aj pokuty a nešťastia, do ktorých Facebook šľapol. Ale to nevadí, nakoľko my sa ideme informovať, my ideme zbierať tie informácie, ktoré tu mám pre vás pripravené a ktorými začneme túto seansu, toto stretnutie v rámci videa. Takže poďme na to. Ale práve v čase, keď sa v San Francisku rodila nové odvetvie, ktoré pre miestnych podnikateľov začínalo vyzerať veľmi sľubne, vynoril sa jeden neuveriteľný konkurent, podnikateľ 400 mil južne v Los Angeles. Sieť MySpace sa spustila ako jeden z mnohých klonov Friendsteru, jej spoluzakladateľ Tom Anderson bol nadšeným používateľom Friendsteru, nápad založil MySpace, dostal šťastí preto, lebo Friendster sa spomalil a zrútil, z čoho bol ako nadšenie z virtuálnej existencii dosť nešťastný. Ale podľa knihy Stealing MySpace jednoznačných dejín MySpace od Julie Evginovej
si Anderson myslel, že by táto sociálna sieť mohla prilákať hlavne tzv. Fakesters a on im mohol ponúknuť stránku, na ktorej si jej používateľia mohli vytvoriť akúkoľvek identitu, aká sa im páči. So spoluzakladateľom Chrisom DeWolfom určili preto používateľov MySpace len niekoľko obmedzení. Obaja boli zamestnancami v jednom neohrábanom a dezorientovanom internetovom konglomeráte EE Universe, ktorý tajne nainštaloval spyware do používateľských počítačov a predával drahý a pochybne inzerovaný tovar. Svoje nemorálne hodnoty využili na vytvorenie novej služby. Anderson a DeWolf sa riadili filozofiou, že treba využiť všetko, čo sa len dá. Ak sa niečo ukázalo, že je na webe obľúbené, táto komerčne nastavená dvojica to chcela mať aj na MySpace. Keď bola ich služba 15. augusta 2003 spustená, len 6 mesiacov po Friendstery a 3 mesiace po Tribe.net ponúkala hry, horoskopy a blogovanie s možnosťou pre členov vytvoriť si profil, ako to bolo aj na Friendstery. Takže zase informácia z iného kútku, inej oblasti, ktorú môžeme vidieť. Veľmi zaujímavé mená Chris DeWolfom a Tom Anderson, ktorými sa možno, že budeme stretávať. Uvidím, ako to vyjde v rámci času. Uvidím, akým spôsobom to bude fungovať a podľa toho sa samozrejme zariadíme.